600 miliónov ľudí na svete vlastní auto. Facebook má viac ako 800 miliónov registrovaných užívateľov. Asi 1 miliarda ľudí hovorí anglicky. Ale je niečo, čo je bežnejšie pre všetkých z nás. Viac ako 4 miliardy z nás pije kávu. Ak povieme káva, každý myslí na to isté. Podľa prieskumov 83% dospelej populácie pije kávu každý deň. Niektorí majú radi instantnú kávu, niektorí laté, ale jedna vec je istá. Je to súčasť nášho života, naša denná rutina. Tí, ktorí pijú kávu, si nezabudnú dať svoju dennú dávku kávy a nechcú vypustiť svoj denný príjem. Nemusia. Jediná otázka je: želajú si vyskúšať inú kávu a cítiť rozdiel? Jedna vec je istá. Ktokoľvek môže hovoriť o svojom zvyku piť kávu s empatiou. A môže byť kdekoľvek na svete. Od Kuala Lumpur po Dubaj, od Benátok po New York, od Paríža po Budapešť. Záľuba v pití kávy nás všetkých spája. Žiadna obchodná investícia. Žiadne požiadavky na špeciálne znalosti a schopnosti. Každý, kto pije kávu, pozná niekoľko ďalších, ktorí pijú kávu. Facebook, Twitter alebo mobilný telefón. Komunikácia sa zrýchľuje a novinky o veľkých príležitostiach sa šíria v 21. storočí naozaj rýchlo. A prečo by sme sa mali chytiť príležitosti, obzvlášť ak by tá príležitosť bola v káve? Či priateľská diskusia alebo obchodný rozhovor, dobrá káva je dôležitá. Pripoj sa k tým z 3 miliárd ľudí pijúcich kávu, ktorí si uvedomili príležitosť ležiacu v káve. Prečo by si sa nepodelil o zisk z tohto obratu? Naozaj veľké obchody sa robia pri dobrej káve.